sobotu 20. apríla dobrovoľníci v Nitre upratovali zobor. Čistenie tejto turisticky vyhľadávanej lokality organizuje Nitriansky horský spolok Chránená krajina oblasť Ponitrie a mesto Nitra. Išlo už o 7. ročník. Rukavice a vrecia na odpad boli pripravené pre všetkých účastníkov. Mohlo sa začať so zbieraním. Od Džibrice, zobor až po Dražovský kostolík, kde sa popri tom likvidujú čierne skládky v prírodnej rezervácii Lúbka a nad mestskou časťou Dražovce. Halda vyzbieraných odpadkov má neuveriteľnú hmotnosť. Približne 3 tony. Trošku čistote napomohla inštalácia odpadkových košov, ale nevychovaní návštevníci to ignorujú. Hore na pyramíde, aký paradoxne nájdu sa stále ľudia, ktorí koše tam majú, sú leniví prejsť pár metrov, aby tie odpadky tam hodili. Tak ako tento rok, aj v minulosti sa upratovania zúčastnili stovky dobrovoľníkov, turisti a milovníci prírody. Sme spod horán a chodíme často na zobor do hory, takže preto nám to leží na srdci. Vybierať odpadky. Určite je to dobrá vec a chceli sme všetci pomôcť. Pekne zorganizovať takú akciu, že sa pomôže zoboru. Chodia sa často na zobor, hej. Škoda, že nemôžeme zveľaďovať s takýmto počtom ľudí a skrášľovať mesto a že len odstraňujeme vždy neporiadok po niekom. Zobor je jedna z našich najväčších vzácnosti, ktorú v meste Nitra máme. To by ste možno neverili, čo všetko títo ľudia našli v prírode. Na pohrebisku pri Dražovskom kostolíku časť lebky, v lani to bola stará munícia, hlboko v lese postel, časť toalety z nejakých prevádzok odpadu. Táto krásna lokalita bude ešte tento rok čistená. Na jeseň budeme robiť spolupráci s nitrianskými základnými, strednými a vysokými školami. A na záver snáď pomôže výzva pre nespratníkov. Zniesť neporiadok po sebe, fľašku alebo nejaký papier, by nemal byť vôbec problém, pretože tu dole sú koše na odpadky a nakoniec, keby si to aj domov odniesli, tak sa nič nestane. Taký odkaz, aby to nerobili. Jozef Jurík, Televízia Centrál.